Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? Takže ja hrám Alicu Hiršovú a je to vlastne mladá právnička, ktorá príde z mesta, študovala v Hágu a vracia sa na Slovensko so svojím otcom, pretože on oslavuje narodeniny a už ostane tu. Museli ste zvládnuť nejaké výzvy, niečo sa naučiť, aby ste mohli v tomto seriáli účinkovať? Zatiaľ som ešte až tak sa tomu nevenovala, teda viac menej na placi, ale teda budem jazdiť na koni. Takže vlastne mala som nejaké hodiny jazdy na koni. Takže asi to zatiaľ. Aký máte vzťah k zvieratám? Pozitívny. Mala som kedysi psa, potom som mala mačku a potom som dostala alergiu na srsť, takže už nemôžem mať zviera.